Vítame vás pri našom dnešnom videopohľade. Dnes sa nachádzame v slovenskej obci Korňa, teda nedaleko. Sme sa vybrali vlastne na putnické miesto Živčákova. No a po ceste sme na mape videli takýto nejakú vodnú plochu. Takže sa tu ideme pozrieť a takýto krásny rybník sa z toho vyklú. Nikdy sme to neboli, ani sme o tom nepočuli. Tak sme vám tu teda sa rozhodli natočiť. Je tu strašne veľké množstvo lavičiek dookola. Prijazdová cesta je tu taká poľná, ale v podstate dá sa autom. Na bicykel úplne super. Ešte keď je také počasie krásne ako dnes, tak si to človek naozaj vychutná. Malé katičky tu všade plávajú. Určite sú tu aj nejaké ryby. Vidno, že sa tu chodia chytávať ryby. Na blízku je tuto potok zasa. Prípadne sa tam dá osviežiť, je tam taká plitká voda celkom. No a dostanete sa tu vlastne, my sme šli cez Trzovku, v Trzovke sme odbočili doprava do miestnej časti Predmier. No a potom vlastne z tej časti doľava je odbočka na Korňu. No a po kúsku, ani možno po 200-300 metroch, vidíte dole kopčekom takú cestu, takú poľnú. No a dole nej zbehnete vlastne tu k tomu peknému rybníčku korňanskému, ktorý je takto na pohľad naozaj krásny. Určite by bolo dobre zobrať tu napríklad deti opekať. Je tu veľa ohnisiek, lavičiek, niektoré sú kryté, niektoré sú v tieni, čo je výborné. A je to fakt pekné prostredie. Predstavuje to nenáročný výlet, prechádzku, keď už aj autom, ale fakt aj na ten bicykel sa dá deti zobrať. Lebo nie sú tu ani na blízku vlastne po tej ceste nejaké veľké kopce, stúpania. Takže zvládne to aj dieťa alebo menej zdatný človek na bicykli. No a čo sa týka ďalej, tak odtiaľto už je to iba nejakých 5 km na Živčákovu, čo je vlastne pekné pútnické miesto. Teraz tam je taký nový kostol postavený, takže tam sa ideme pozrieť. Takisto je to jedna z vrcholov vrchárskej komuny Žilinskej, tak aj trošku tam ideme. No a ešte po ceste sa staneme pri Korňanskom ropnom prámení, ktorý je vlastne odtiaľto už nedaleko tiež. Takže ešte odtiaľ prinesieme nejaké video. Takže zatiaľ sa majte fajn.